Diaľnica vedúca do Ohio sa vždy zdá nekonečná. Možno za to môžu nekonečné roviny, možno pocit, že každá míľa ma približuje k domu, kde sa všetko zmení na súťaž. Mal som 10 dní dovolenky, čas, ktorý by väčšina ľudí strávila pri mori či na pokojnej chate. Ja som však otočil volant svojho pikupu smerom k rodičom kúsok za Columbusom. Sestra pripravovala, ako mama nazvala, malú oslavu. V našej rodine je to kódové slovíčko pre jedno porovnávacie skóre. Keď som dorazil na príjazdovú cestu, pozdĺž chodníka stáli 3 autá. V strede dvora čakala Brianiná vyumývaná SUV, tak najnovšia, že som v nej počul ešte rezonovať vôňu čerstvej dopravy. Veru, keď sa fotí v uniforme, mama by chcela, aby boli na scéne aj nasvietené reflektory. Na chvíľu som váhal, či nezavesím svoje modré šaty vzadu na vešiak. Rodinné stretnutia u nás nikdy neboli o tom, čo nové u každého. Skôr o neustálom hodnotení výkonu. Brieny je o 3 roky staršia, vždy tou učiteľmi milovanou žiačkou samé jednotky, predseda žiackej rady, štipendiá. Keď ju prijali na Ohio State, usporiadali na slávenie párty s prenajatými stoličkami pre všetkých susedov. Mňa, keď som v 19 nastúpil do armády, otec predstavil ako skúmajúceho rôzne možnosti. Podpísal som 4 roky služby v americkej armáde a on to pomenoval výskumným projektom. Vo dverách ma privítala vôňa zapekaných cestovín a jemných aróm sviečok. Mama ma rýchlo objala až tak, aby si neroztrhala vyskladanú ofinu. Otec na mňa z obývačky len pokýval hlavou, ovládač v ruke, televízor stíchol práve vtedy. Dlho cesta? Spýtal sa ešte, tak trochu zbyrokratizovane. Celkovo fajn, odvetil som a tak po maminej línii preveril, stále na Fort Liberty. Zakýval ako ten, kto si len predstiera, že vie, čo sa tam deje. Z kuchyne sa ozvalo Brianino hlasné, Madison. Objavila sa v zrkadle dverí akoby vystúpená z módneho photoshotu priliehavé sako, nohavice, lodičky, ktoré by doma snáď ani nepotrebovala. Mobil pevne stisnutý v ruke ako bezpečnostný lem. Ty si prišiel. Obručila ma jedným ramenom, druhým doťahovala notifikácie. Nedal by som si to uísť, usmial som sa. To je milé, odvetila ona so šibalským leskom v očiach. Nie si práve niekam nasadený či niečo dôležité. Následne jemne zakývala hlavou, ako by skontrolovala nejaký status. Nie, na domácej pôde, zareagoval som stručne. Skvelé, povedala, aspoň niekto dokáže prísť. A takto večer začalo prvé nenápadné šťuchnutie v nekonečnom zápase o rodičovské áno. Ľahká, nenútená poznámka, ktorá mala preletieť vzduchom len tak, skrz za štipkou humoru. Pri jedálenskom stole stálo zopár jej kolegov z práce. Jeden z nich sa natiahol a spýtal sa, čo vlastne robíš ty. V armáde som IT špecialista, odpovedal som stručne. On mierne zasiahol očami, ako by to zvážil. No, opravuješ teda počítače, a tak ďalej. Brieny vyskočila pred tichom, ktoré sa začalo vlečieť. V podstate dozerám, aby všetko fungovalo, odvetila. Som armádna technická podpora. V izbe zazneli smiechy nie nevrlé, skôr také decentné, ktoré však dali jasne najavo, kto je tu stredobodom pozornosti. Zdalo sa, že tí ľudia rozumejú, akú energiu oplatí míňať a kedy radšej mlčať. Stôl sa však postupne zaplnil lahôdkami z bufetu a mama vytrvalo doplňala taniere, ako by jedlom chcela preliať celé napätie. Otec sa pritom obrátil na Brianu a s údivom sa spýtal na termíny jej projektov. Máte dosť krátke deadliny, že? Pozrel sa na ňu. Áno, usmiala sa. Ale tlak mi nevadí. Vždy som vedela, ako ho zvládnuť, jej pohľad myhol ku mne jemne a predsa s úmyslom. Ja som si pomaly žúval, nedal som sa vyprovokovať. V našej rodine bol totiž tlak synonymom úspechu. Znamenal víťazstvo, prvé miesto, nevyvrátiteľné dôkazy schopností. Keď som v strednej matematike tápal ja, otec hneď zohnal lektora. Keď Brieny ubadala v chémii, vraj jednoducho nudiť sa v staršej triede treba ju len presunúť medzi dospelých géniov. A keď ja priniesol domov 2.
Musíš makať viac, ona mohla doniesť dvojku rovnako a dostala mučivé vysvetlenie, že učiteľ si len neuvedomil, akú kvalitu práve hodnotí. Do doby, kým ma nečakala základná výcviková jednotka, som nechápal ničím podložené nadšenie pre tichú spoľahlivosť. Tam každý pozeral na to, či vieš zobrať zbraň, niesť batožinu a dokončiť rozkaz. Najrýchlejší či najhlasnejší neboli vždy tí, ktorí sa vynímali. Ale niekto, kto sa každý deň ukázal a išiel do toho, ukazoval skutočnú silu. Taká vytrvalosť síce nevystrelila na rodinných oslavách priam na titulky, no dala mi základ. Keď sme sa večer presunuli späť do obývačky, Brieny cinkla pohárom. Pred dezertom sa chcem poďakovať, že ste prišli, povedala jasne. Toto povýšenie neprišlo samo od seba. Pracovala som na ňom. Mama žiarila hrdosťou. Oficiálne riadím integráciu časových plánov na jednom z našich federálnych kontraktov. Vážne veľké číslo, prikyvoval otec, ako by ju práve uvedená do úradu. Na túto úroveň nie je každý, doplnil kolega z práce. Oči jej zasvietili, keď znova vrhla ukážkový pohľad na mňa. Niekoľko ľudí sa uhnulo na môj smer, povyskočili na tvárach láskavé úsmevy alebo zvedavé pohľady. Ja som si potichu vypil vodu. Brieny prešla ku mne a stála po mojom boku. Stále v tom istom oddelení, spýtala sa dostatočne nahlas. Áno, ale mám trochu iné zodpovednosti, odvetil som pokojne. Aha, pozdvihla obočie. Robíš kariérne kroky, vidím. Usmiala sa, no jej pohľad zostal chladný. No dobre, som rada, že aspoň niečo robíš, v ten moment som položil pohár na stôl. Za nami sa otec hulákol smiechom na niečom, čo práve povedal jeden z jej kolegov. A hoci sa izbou šírila uvoľnená nálada, ja som cítil, že doma to naozaj nikdy nebolo len o historkách a vtipoch. Išlo o to, kto v konečnom dôsledku vyhrá. Mama sa naklonila nad stredový aranžmán na stole, jemne narovnala sviečky, ako keby celý večer visel na tom jednom detaile. Ešte to nezačalo byť napínavé, skôr len vtedy, keď sa prihrievalo. Zostala som ticho a nehovorila jej, aby prestala. Armáda ma naučila jedno z prvých pravidiel, vyber si svoje bitky. Nie každý štipľavý komentár si zaslúži odpoveď. Niektorí ľudia hádžu slúčky, len aby zistili, či zareagujete. Brienna sa odsunula bližšie ku stredu miestnosti, pohľad mala sebavedome upretý na prítomných. Rozprávala o tom, ako posledný hovor s klientom presiahol časový limit, lebo nikto iný to nedokázal zariadiť. Jej hlas mal tú moc odjak živa. Už v školských časoch nevyhrávala len tak, ona doslova predvádzala víťazstvá. V 8. triede získala ocenenie študent mesiaca 3-krát za sebou a diplom hrdinsky zavesili na chladničku. Mne stačilo, že som sa ocitla na čestnej listine, pár slov uznania a šup do ticha. Nie, rodičia ma neignorovali, len vedľa nej som stále vyzerala ako plán B. Spomínam si na jeden večer, keď sme boli tínedžerkami. Otec sa so záujmom opýtal Brianny, čo chce študovať na vysokej škole. Biznis. Korporátnu stratégiu, odvetila s takou istotou, ako by už ponúkla akcionárom nové rozpočty. To je rozumné, pochválil ju otec a jeho tvár zažiarila víziou veľkých peňazí. Potom sa obrátil ku mne, a čo ty, počítače, siete, hardware, vyklopila som. Oči mu zamrčali, ako by som povedala, že budem zbierať kamene. Fajn na hobby, pokrútil hlavou, ale potrebuješ niečo stabilné, stabilita. Sedela som tam a rozmýšľala, že aj ja cítim potrebu stability, len nie tej, čo sa viaže na rohovú kanceláriu a sklené dvere. V poslednom ročníku mala Brienna na stole hromadu prijímacích listov, štipendiá, plány na budúcnosť. Moja triedna ma raz spýtala, či som uvažovala o ROC. Predtým som o tom len ticho rozmýšľala, keď mi občas prebehla hlavou myšlienka vojenskej služby. Keď som to povedala nahlas, reakcia rodiny nebola dramatická. Bola horšia. Na profesionálnu službu mama zhýkla, ako by som sa rozhodla skočiť z útesu. Je to dobrá cesta, bránila som sa, príprava, benefity, poriadok. Otec si oprel čelo do dlane,
Nie je to len preto, že ti vysoká príde ťažká, zdvihol obočie. Zjavne som musela byť nešikovná, keď som nešla tradičnou trasou. Napísala som sa aj tak. Brutálne základné výcvikové tábory boli prvé miesto v mojom živote, kde nikoho nezaujímalo, aká je moja sestra. Nerozprávali sa o GPA, neporovnávali nás. Zaujímalo ich len, či dokážem niesť ruksak, trafiť cieľ na strelnici, zapamätať si postupy a nevzdávať sa, keď som hore nohami od únavy. Prvé dni ma takmer skolilo, nebola som najsilnejšia, najlučnejšia ani tá, čo burcovala ostatných pri pochode. Dokončila som každý úkon, ostávala som po večeroch študovať výbavu zbraní, sama som sa hlásila na opakovanie cvičení. Jednu noc, pár minút po vyhlásení ticha, zazvonil na mojom pelechu seržant. Ticho. Áno, seržant, uškrnula som sa v duchu. Len si nezamieňaj ticho s neviditeľnosťou, povedal a odišiel. Tie slová mi uviazli v hlave. A teraz, späť na párty, Brienna sa rozliala nad ďalšími povinnosťami pred svojim šéfom, Danielom Mercerom. Bol štíhly, s krátko ostrihanou hlavou, ako vystrojený na korporátnu recepciu. Lenže ona stáča pozornosť na seba a všetci počúvajú. Bol to muž, ktorý v obleku vyzeral pohodlne a pritom sa nemusel snažiť. Skôr počúval, ako rozprával. Ten časový plán integrácie bol predtým skutočný chaos, kým som sa do toho nepustila, povedala. Teraz je to konečne usporiadané, dobré, odpovedal s chladnou vnútornou spokojnosťou. Poznal ju. Kvitla na chvále a to bolo jasne vidieť, jej energia sa z toho ešte viac nabíjala. Sledoval som ich z protejšieho rohu miestnosti a spomenul si na prvý príchod domov po AIT. Bol som pridelený ako špecialista na informačné technológie a hrdosť na túto pozíciu vo mne rástla. Technické školenie nie je jednoduché, vyžaduje certifikácie, skúšky a skutočné zručnosti. Na večeri sa ma mama opýtala, čo robím. Spravujem a diagnostikujem sieťové systémy, povedal som jej. Takže opravuješ počítače, vstúpila do toho Brieny. Je to viac než to, vysvetlil som, ale ona sa len usmiala. Áno, ale v podstate ten výraz opäť. V podstate to zjednodušuje veci. V priebehu rokov sa nič nezmenilo. Keď dostala svoju prvú prácu u dodávateľa obrany, moji rodičia usporiadali ďalšiu oslavu. Keď som sa stal špecialistom, dostal som rýchle gratulácie cez telefón. A keď som bol nasadený do Kuvajtu na logistickú podporu, mama susedom hovorila, že pomáham s počítačmi v zahraničí, ako by som len strážil notebooky. Pravda bola, že ani ja som sa v uniforme vždy necítil sebavedomo. Po 3. roku som narazil na stenu. Dostal som pokarhanie za nepresné vystúpenie. Prebehol som to. Pochyboval som o sebe. Zamyslel som sa, či nemal otec pravdu, keď hovoril, že som sa prihlásil do armády, pretože som nedokázal zvládnuť nič iné. Namiesto toho, aby som to vzdal, som sa rozhodol zlepšiť. Trénoval som svoje prezentácie, pýtal som sa na spätnú väzbu, ostával som dlhšie na revízii procedúr, až kým som ich nepoznal naspamäť. Ten rok som bol povýšený na seržanta. Nikto doma si poriadne neuvedomoval, čo to znamenalo. V obývačke sa Brieny smiala na niečom, čo povedal jeden z jej kolegov. Otec sa naklonil dopredu a pýtal sa na rast tržieb. Mama znova doplňala poháre, ako by usporiadala charitatívny večierok. Rozhodol som sa, že si výjdem na chvíľu na čerstvý vzduch. Hluk sa trochu stlmil. Na stene pri schodoch viseli zarámované fotografie promócie, dovolenky, rodinné vianočné pohľadnice. Brieny bola v centre väčšiny z nich, zatiaľ čo ja v uniforme skočil do niekoľkých z rámu, ktoré sa akoby nevedeli rozhodnúť, ako ma usporiadať. Za mnou zazneli kroky. Si v poriadku? Opýtala sa Brieny. Áno, skrížila si ruky. Vždy si sa ťažko čítal. To nie je zlé, chvíľu ma pozorovala. Vieš, Madison, tlačím ťa, pretože ťa nechcem len tak usadiť, ja sa neusadzujem, odpovedal som. Ona sa zasmiala. Jasné, ak toto nazývaš neusadzovaním, v tom momente jej telefón zavibroval.
Pozrela sa naň a okamžite sa usmiela. To je Daniel, povedala. Chce prejsť nejaké čísla predtým, ako odíde, samozrejme, že chce. Narovnaná v saku sa chystala vrátiť do obývačky, pripravená opäť na výkon. Nasledoval som ju niekoľko krokov vzadu, keď sa rozhovor opäť rozprúdil a tentoraz sa na nás pozeralo viac ľudí. Postavil som sa k okraju miestnosti, nechcel som sa tlačiť do toho kruhu okolo Briany a jej nadriadeného. Briany mala znovu vytiahnutý telefón a ukazovala na obrazovku Danielovi asi farebne rozlíšený dashboard s grafmi a časovými osami. Korporátna kultúra má tú moc, že vyzerá úžasne zo 6 metrov vzdialenosti, tie grafy, slová ako integrácia či škálovateľnosť. Naša rodina miluje tieto slová. Keď som sa však ja prihlásil do armády, moja rodina zas obľubovala úplne iné termíny: záložný plán, dočasná skúsenosť. 2 týždne po maturite som podpísal kontrakt. Žiadne veľkolepé oznámenie, žiadne prejavy, len množstvo papiera a rekrúter, ktorý mi v skratke vysvetlil benefity, výcvikový pipeline a zoznam pozícií. Vybral som si 25 praktickú špecializáciu na sieťovanie, servery a základy kybernetickej bezpečnosti. Reálne systémy, skutočné následky, ak spravíš chybu. Nebolo to nijako honosné, no stálo to za to, pri zlej konfigurácii operačnej podpory sa totiž druhá šanca nedostaví. Ráno, keď som odchádzal na základňu, mama sa rozplakala na letisku, otec mi zatriasol rukou, ako by som odchádzal na brigádu v záhradkárstve. Vždy sa môžeš vrátiť a dať si štúdium na Community College, povedal mi. Nebude to do smrti, tá veta vo mne rezonovala silnejšie ako tie slzy. V základnej príprave nikto nepozná, do smrti zaujíma ich len teraz. Vieš bežať. Vieš poslúchať. Dokážeš zostať pokojný, keď ti nadávajú do uší. Nebol som ten, koho ocenenia vyzdvihli, no ani som nezaostával. Našiel som si rytmus, pracovať, mlčať, každý týždeň sa zlepšovať. Keď som vyštudoval a prešiel na IT, konečne som sa dostal k rúterom, switchom a architektúre sietí. Páčila sa mi ich logika, systém buď funguje, alebo nie. Žiadne hádanie, žiadne predstieranie. Medzi tým sa Briany pretláčala vysokou školou, pridávala na Instagram fotky z networkingových podujatí, stáží a biznisových súťaží. Naši rodičia každú vychvaľovali a pyšne zdieľali jej LinkedIn profil, ako by to bola olympijská medaila. Počas môjho prvého roka v armáde som mal dovolenku a opäť som sedel za kuchynským stolom. Briany rozprávala o stáži vo konzultačnej firme, je to intenzívne. Strategická úroveň, najvyššia liga, otec hrdinsky prikyvoval, tam je naozaj peniaz, potom sa obrátil na mňa, a ty? Stále na tie počítače, neopovážil som sa ho opraviť. Keby som sa začal vyjadrovať o subnettingu či systémovej bezpečnosti, znelo by to v tej kuchyni rovnako zvláštne ako cudzie prízvuky. Briany časom prestúpila k obrannému kontraktorovi, hrdinsky vravela, že pracuje vo federálnej sfére. Projekty s najvyšším prístupom, veľmi strategické, chválila sa. Keď som sa jej pýtal na konkrétne úlohy, zistil som, že ide predovšetkým o koordináciu projektov, dohľad nad termínmi a udržiavanie harmónie medzi oddeleniami. Dôležitá robota, uznávam to dnes. Vtedy sa mi však pri pohľade na jej tabuľky zdalo, že okrem Excelu moc ďaleko nedošla. Celé to bolo o dojme a predstave, ona v sklenenom dovontavnovom mrakodrape v lodičkách, ja v serverovniach a terénnych pobočkách v ťažkých vojenských topoľkách. Na rodinných stretnutiach to bolo jasné. Ten kontrast vydal za viac slov než ktokoľvek z nás. Znovu v prítomnosti Daniel zdvihol obočie a spýtal sa ma na termíny dodania. Ťukala som si prstom po obrazovke a sebaisto odpovedala, zavádzame prísnejšie toky dokumentácie. Bolo to doteraz trochu chaotické, jemne prikývol. Dokumentácia je kľúčová. Vie toho viac, než si väčšina ľudí myslí. Otočila som sa v mysli späť na január, keď mi pridelenie k revízii kybernetickej integrácie prišlo ako bežná úloha, súviselo s federálnou zmluvou, nebolo to top tajné, no riešilo citlivú infraštruktúru. Moja úloha.
Jednoduchá, overiť, či dodávateľský systém spĺňa požiadavky armády. Žiadne reflektory, žiadne mediálne titulky, len precízna kontrola, overenie a zaznamenanie výsledkov. Keď sa v marci ten istý dodávateľ prihlásil na palubu, zachytila som názov spoločnosti, ktorú spomenula Brianna v jednom z našich hovorov domov mesiace predtým. Vtedy som netušila, v ktorej divízii pracuje. Veľké korporácie majú stovky pododdelení. Nepýtala som sa, pretože medzi nami neprebiehali žiadne výmeny o kariérnych posunoch. Revízia prebiehala systematicky, prekontrolovala som konfigurácie, porovnala ich so zmluvou a vyznačila nezrovnalosti. Až v prvých dňoch mája sa objavil vzorec v dokumentácii, ktorý úplne nezapadal do stanovených štandardov. Nešlo o nič katastrofálne, ale ak by to ostalo nepovšimnuté, mohlo by to vyústiť do hĺbkovej audítorskej kontroly a tá by spomalila celý projekt. Pripravila som preto internú správu. Podrobnú, vyváženú, zameranú na nápravu. Jednoduchšie by bolo okamžite eskalovať vec vyššie a nechať vedúcich riešiť následky. Namiesto toho som odporúčila, aby sme najprv napravili situáciu na pracovnej úrovni. Nešlo o žiadne osobné sympatie, bol to profesionálny odhad. V obývačke sa ozval Brianin hlas, niektorí ľudia skrátka nezvládajú korporátny tlak, zammlala s pobaveným úsmevom a hodila na mňa letmý pohľad. Niekoľkí kolegovia sa ticho usmiali. Skrižovala som ruky na hrudi a oprela sa o stenu. Korporátny tlak, ozval sa môj vnútorný hlas. Predstavila som si, ako po 14-hodinovej službe briefujem izbu skúsených nespúšťov. Spomenula som si na noci v teréne, keď som riešila výpadky siete počas cvičení, kým všetci netrpezlivo čakali na obnovenie komunikácie. A spomenula som si na jedno ráno v Kuvajte, keď sme pracovali až do svitania, lebo malá chyba v systéme zdržala logistické sledovanie. Tlak vyzerá úplne inak, keď má človek na krku životy aj zásobovanie tisícok vojakov. Daniel ma ticho sledoval. Nevyčítavo, ani sa neusmieval, skôr so zvedavým záujmom. Kde slúžiš? Spýtal sa nenútene. Fort Liberty, odpovedala som. Pomalým pohybom prikývol, ako keby si to uchovával v pamäti. Brianna sa pripojila, tam si už fakt dlho? Nie. Predsa už skoro 10 rokov, opravila som ju, nie až tak dlho, ale čas v uniforme plynie inak, z kuchyne sa ozvala mama, 10 rokov. To už je slušný kus života, Daniel sa pozrel na moje plecia, možno si všimol slabú čiaru opálenia tam, kde zvyknem nosiť hodnosť. Štábny seržant, spýtal sa opatrne. Presne tak, prikývla som. Ani sa nezastavil, len potichu súhlasil. A celý náznak napätia v miestnosti sa na chvíľu rozplynul. Brianna si znova prezerala telefón, neposedne čakala, kým sa rozhovor opäť stočí na ňu. Potom si naťukala rukou do dlane a pozdvihla hlas, nechajme už tú vojenskú oslavu, veď nie sme na smene v kasárniach, zaznel potlesk a niekoľkí sa zasmiali. Ja som to nechala tak. Večer sa ešte len chystal rozkvitnúť. Danielove oči sa na mňa zamerali o vlas dlhšie, než bolo slušné, a hneď na to sa otočil k Briane. Táhle krátka prestávka jej neunikla, vystúpila o krok vpredu, ako by si chcela vziať späť všetky reflektory. No, náš tím v poslednej dobe čistí staré systémy, oznámila prevažne dookola. Predchádzajúca dokumentácia bola v katastrofálnom stave a verte mi, dokumentácia rozhoduje. Daniel, pokojný ako vždy, to zopakoval, dokumentácia fakt rozhoduje. Môj otec sa uchechtol a práve preto si ju máš pri sebe ty. Brianna sa usmiala, keď si nechala pochvalu doliať na krk. Nikto sa ma nepýtal, čo som robila posledných 10 rokov, povedala a natočila sa k nám všetkým. Keď sa niekto spýtal, zvyčajne to vyznelo, že mám nejaké domáce hobby. Jeden z jej kolegov sa potom obrátil na mňa, a ty? Ako dlho si tam? Zrejme vystrašená, no rozhodne som odpovedala, predĺžila som si zmluvu. On zdvihol obočie. Znovu zakýval pomaly hlavou, ako by si snažil premyslieť, kto by dobrovoľne skúsil ten istý trik dvakrát. Pravda bola, že som sa nepredĺžila zvyklosťou, ale preto, že som tam našla to, čo doma chýbalo, jasnosť.
V armáde presne vieš, akú rolu hráš. Vieš, za čo nesíš zodpovednosť. A keď spravíš chybu, zabolí to aj niekoho iného. Žiadne skryté tituly, žiadne úniky. Prvá skutočná skúška ma zastihla v 2. roku. Podporovali sme rozsiahle cvičenie, keď v strede operácie vypadol komunikačný uzol. Nebola to otázka života a smrti, ale bolo to kritické. Poručík chcel rýchlu opravu, a kým sa všetci hemžili, v mysli mi prebehli stovky scén. Klečala som pri polí s technikou, hlava mi šrotovala diagnostikou, zatiaľ čo sa ku mne tlačili kolegovia. V pohode, opýtal sa ma môj veliteľ družstva. Testujem, odvetila som stmene, hoci mi poriadne búchalo srdce. Rýchla diagnostika odhalila zle nastavené smerovanie po úprave, ktorú niekto ponáhľal. Opravila som konfiguráciu, skontrolovala spojenie a sledovala, ako sa systém stabilizuje. Žiadne ovácie, žiadne reči, len súhlasné prikývnutie od veliteľa. Dobrý postreh, zodvihol kútik úst. Pre mňa to znamenalo viac než akýkoľvek oceňovací certifikát v ráme. Keď som dosiahla čatárku, okamžite som volala domov. Super, zareagoval otec. Je k tomu aj nejaké navýšenie platu? Trochu? No vidíš, zasmial sa. To už máš čo oslavovať. Keď Brienna dostala prvý bonus, rodičia ju pozvali do mesta na večeru. Nešlo o žiarlivosť, skôr o to, že vo vzorcoch videli istú logiku. Kým sa večer v obývačke znova ujal slova Brienna a Daniel sa nakláňal nad jej telefónom, vychrlila, teraz sa pevnejšie držíme federálnych štandardov. Predtým tam boli diery, doslova diery v zabezpečení. Prekrížila som ruky na hrudi a mierne sa oprela dozadu, načúvajúc bez toho, aby som to dala najavo. Jeden z tých istých kolegov sa na mňa obrátil opäť, a ako vyzerá bežný pracovný deň u teba. Bežný deň je, v podstate neexistuje, pousmiala som sa. Údržba systémov, hodnotenia bezpečnosti, riešenie problémov. Znie to technicky. Je to technické, odvetila Brienna s úsmevom. Ona to proste miluje. Vždy milovala rozoberať veci na súčiastky. V tej chvíli mi vytancovala pred očami jedna spomienka. Keď som mal 12, rozhodol som sa pustiť do rozoberania rodinného počítača. Bežal príliš pomaly a ja som si pozrel dosť tutoriálov na YouTube, aby som veril, že ho opravím. Vyfúkal som prach, nacvakol pamäť späť na svoje miesto a všetko poskladal. Zapol sa bez problémov. Otec však bol v šoku. Takto sa veci neotvárajú, hromžil. Mohol si to úplne zničiť, funguje, odvetil som pokojne. To nie je pointa, burácal ďalej. Pri Briane mi išlo práve o výsledok a o riziko, ktoré som bol ochotný podstúpiť. Teraz sme stáli na príjemnej domácej párty a okolo nás sa šírili taniere s dezertmi. Mama dohliadala, aby mal Daniel všetko, čo potrebuje. Otec sa zaujímal o trhové prognózy. Obrana je silný sektor, povedal Daniel vyrovnane. Ale očakávania sú vysoké, všetko mám pod kontrolou, skočila do reči Brieny, a nikto sa neodvážil pochybovať. V tú chvíľu som si spomenul na 3. rok v armáde na rok, keď som takmer vzdal. Musel som prezentovať pred svojím oddielom a nepripravil som sa poriadne. Brnkal som slajdy, strácal reč, až ma po cvičení vyvolal do reči seržant. Poznáš tú tému, tak prečo si sa správal, ako by nie, spýtal sa. Nemal som odpoveď. Ten zápisku do osobného spisu som nosil v hlave dlhšie, než by sa patrilo. Prvýkrát som pochyboval, či nie som v rodine považovaný za priemerného, nahraditeľného človečika. Namiesto toho, aby som to zabalil, som zapol turbomód, dni prebehol precvičovaním prejavov v prázdnych miestnostiach, prihlásil som sa na dobrovoľné úlohy, vyzvedal som u starších seržantov, ako štruktúrujú svoje prednášky. Keď som na budúce stál pred veliteľmi, už som sa neskláňal, neuhýbal pohľadom a nesnažil sa to odbiť. Po vystúpení som dostal ten istý seržantovský pokýv hlavou, lepšie. Nie dokonalé, ale lepšie, a takto sa rodia povýšenia nie za jeden deň, ale vďaka konzistentnému prístupu. Keď mi páskovali hodnosť štábneho seržanta,
Nebol to hollywoodsky ceremoniál. Potichu nás zvolali, stisli sme si ruky, viac zodpovednosti, žiadne fanfáry. Mama cez telefón vzdychla, to je dosť vysoko, však je to stredná úroveň, snažil som sa jej vysvetliť. Ale paráda, synček, som na teba hrdá. V tej chvíli sa celým salónom rozlial Brianin smiech. Daniel ju sledoval s profesionálnou zvedavosťou, nie obdivom. Pýtal sa na tok dokumentov, na vnútorné kontroly, otázky, ktoré neostávali v náznakoch. Už sme sprísnili kontrolu súladu, prijala výzvu Brieny. Teraz sme oveľa lepšie zosúladení, slovo rezonovalo vzduchom. Daniel ma opäť krátko pozrel. Nepohol som sa ani o milimeter. Dlhé roky som bol ten tichý chalaník v pozadí každého rodinného albumu. V uniforme som predsa nebol len kulisa, zodpovedal som za každé svoje slovo. Nikdy som si to nepovedal jasnejšie než tam, v obývačke plnej hostí. Otec opäť zdvihol pohár na Brianu tej, čo to dokázala. Všetci spoločne cinkli sklom. Aj ja som zdvihol svoj pokojne, stabilne, presne tam, kde som mal byť. A kým sa oči zbližneli na prasknutie, položil som pohár bez jediného hltu. Brieny žiarila pod všetkou tou pozornosťou, zatiaľ čo Daniel stál vedľa nej so svojím pevným, nečitateľným výrazom. Rozprava sa pomaly stočila k termínom a míľnikom zmlúv a ja som jej počúval tak pokojne, ako vždy, ako by ma každý detail nezaujímal, hoci to nebola pravda. Január sa začal ako ktorýkoľvek iný mesiac. V pevnosti Fort Liberty ma povolali na briefing o nadchádzajúcej revízii integrácie. Stredne veľký obranný dodávateľ vstupoval do novej fázy federálnej podpory. Moja úloha nebola nijako honosná, nešéfoval som projektu ani nedával rozhovory pre novinárov. Pridelený som bol na technické posúdenie zhody, overiť, či to, čo dodávateľ postavil, skutočne zodpovedá požiadavkám zmluvy. Armáda to nazýva jednoducho, rutina, nevyhnutné, tiché. V marci, keď sa firma formálne dostala do nášho revízneho cyklu, prvý raz som uvidel jej názov na hlavičke dokumentov. Stačila štvrtinka sekundy, aby som ho rozpoznal. To je Brianin podnik, pomyslel som si. Vonkajší reakciu som nepotreboval, veľké korporácie majú nespočet divízií a zamestnávajú tisíce ľudí. Pravdepodobnosť, že práve ona stojí za čímkoľvek, čo budem kontrolovať, bola mizivá. Napriek tomu tá náhoda vo mne zakotvila. Prvé týždne prebehli v režime procedurálnych kontrol, prístupové revízie, kontrola dokumentácie, porovnávanie, zosúladenie s politikami. Väčšina zistení boli drobné odchýlky, formátovanie, zastarané odkazy, detské choroby, integrácie. Až v začiatku mája, keď som listoval pracovnými postupmi, mi niečo nesedelo. Interný schvaľovací tok opísaný v ich predlohe sa vôbec nezhodoval s konfiguračnými záznamami v systéme. Nebolo to fatálne pochybenie, len medzera v zhode, ktorá mohla v prípade formálneho auditu vyvolať otázky. Vrátil som sa späť k logom, aby som sa presvedčil, že sa nepletiem. Nepletiem. Bol tam rozpor medzi písanou politikou a skutočnou implementáciou. V korporátnom žargóne je to otázka dokumentácie. Vo svete federálnych zmluv sa z toho môže rýchlo stať problém s výkonom. Pripravil som interné hodnotenie jasné, vecné, bez zbytočných dohád. Vypichol som nesúlad a navrhol nápravu na úrovni pracovných tímov predtým, než sa to vyšplhá k vrchnému manažmentu. Vyšetrovanie je totiž vždy jednoduchšie, pošleš vec vyššie a chrániš sa. Ukážeš, že si urobil svoju prácu, no automaticky tým spustíš bdelejší dohľad nad všetkým a každým. Namiesto toho som odporúčil kontaktovať dodávateľa štandardnou cestou nápravy. Dajme im šancu zosúladiť papierovačky s realitou, nech to upravia čisto a bez zbytočnej vravy. Nešlo o to, chrániť kohokoľvek osobne, ale zabezpečiť, aby projekt plynul bez zbytočných škôd. Teraz, na tej párty, Brieny prerušila stred svojej vety, keď som do toho vstúpila ja, všetko sa dalo do poriadku, hovorila. Predtým boli medzery. Medzery, Daniel mierne naklonil hlavu a znova sa jej pozrel do očí. V rohu obývačky, kde tlmené svetlo hádzalo tieň na steny,
sa ozvalo tiché upozornenie, len spracujte nezrovnalosti, znela Brianina odpoveď pokojne a bez zaváhania. Pri stole jeden z jej kolegov prikývol, utrštňujeme súlad, to slovo súlad sa znova vznieslo vzduchom. Daniel prikývol raz, ale nijako načene, jeho tvár ostala zamyslená. V máji, pokračoval rozprávať, po našom internom hodnotení sme poslali remediačné oznámenie tímu vyhradenej spojky dodávateľa. Nebolo to útok, ani obvinenie, skôr štandardný postup. Do 2 týždňov prišla aktualizovaná dokumentácia zosúladená, uprataná, problém vyriešený bez ďalšieho eskalovania. Takto by to malo fungovať. V duchu som si povedal, že ani netuším, ktorá divízia to celé obhospodaruje. Radšej som sa nehrabal v organizačných schémach. Medzi tým sa v kuchyni rozospievala moja mama pri stohu tanierov, otec sedel na pohovke a značením rozprával o svojich starých prípadoch. V tom ruchu sa môj otec otočil k Danielovi a spýtal sa, dlhodobé projekcie. Ozbrojené výdavky sa neznižujú, vyhlásil s istotou. Daniel reagoval vyrovnane, očakávania rastú tiež. Brieny sa usmiala, akoby predbiehajúc máme nepozornosť, my sme na to pripravení, potočila sa ku mne pohľadom, akoby sa jej reflexívne v mysli porovnávali dve cesty. Verili by ste, aké je to tlaky, pridala. Keď som si predstavil, ako sedím v bezoknom plastovom boxe a prepisujem jediný riadok zmluvy za druhým, len aby neuniklo ani jedno slovo, musel som potlačiť úsmev. Pretože tlak znamená vedieť, že každá prehliadnutá čiarka neohrozuje len výnosy, ale celú pripravenosť operácie. Že dokumentácia nie je papierová rutina, ale jediný dôkaz. Daniel sa jemne naklonil a pozrel sa priamo na mňa, ako dlho sa tomu už venujete. Takmer 10 rokov, odpovedal som. Celý čas v tej istej oblasti. Začínal som technickými úlohami, posledné roky sa naplno venujem hodnoteniam. Daniel prikývol, ako by si medzi riadkami sklada svoje vlastné puzzle. Brieny ľahko mávla rukou, vždy mala skvelý prehľad v systémoch. Len iná dráha. Iná dráha, pomyslel som si. V korporácii získavate potlesk a bonusy, v armáde zodpovednosť a tichú zodpovednosť. Ani jedna cesta nie je jednoduchá, ale nie sú to tie isté chodníky. V Danielových očiach sa zračilo vnútorné uznanie, nie obdiv, ani údiv, skôr tiché spoznanie. Robili ste integráciu hodnotení, opýtal sa presne. Áno, pri federálnych zmluvách. V izbe sa rozhostilo krátke ticho, ktoré veľa ľudí možno ani nevnímalo. Brieny skočila rýchlo, to je super. Ten svet je malý. Malý možno, alebo možno sú tie systémy menšie, než si kto si myslí. Daniel sa sklonil k stolu, kde ležal jeho telefón, správna dokumentácia môže rozhodnúť o výsledku kontroly, povedal ticho, no s autoritou. Presne tak, súhlasil som. Bez náznaku výzvy, len tvrdá istota. Brieny medzi nami oboma zaborila pohľad, úsmev na jej perách zostal, no trochu pevnejší. Z reproduktorov sa ticho šírila jemná melódia, otec práve doťahoval spomienku na starý prípad, mama ustavične skladala taniere. Normálna rodinná oslava. Len my dvaja s Danielom sme sa pozerali na seba dlhšie, ako by už nerozprávali len slová, ale potvrdzovali, že rozumejú kódom, ktoré hovoria iba tí, čo už prešli tou dráhou. Zaujímavé, zašepkal nakoniec on. A ja som mu priam oplatil pohľadom, nebol v ňom len rešpekt, ale pokojné vedomie, že nikam netreba utekať. Zastavila som sa na moment a dlhšie zotrvala pohľadom v jeho očiach, potom som sa odvrátila ako prvá. Nie zo strachu, skôr aby som ten okamih nezväčšovala. Brieny tlmene zatlieskala a vrátila všetkých späť do prítomnosti. Dobre, nech to nevypáli ako nejaká technická prednáška, zasmiala sa a zdvihla obočie. Začnime znova. Niekoľko hostí sa zasmialo. Brieny urobila krok bližšie k Danielovi a automaticky sa vrátila do svojej úlohy usporiadačky večera. Stretol si sa už so sestrou, obrátila sa naňho, hoci on už na mňa predtým kládol otázky. Otvorene sa na mňa pozrel. To je Madison, pokračovala Brieny.
Moja malá sestra malá, lebo vo veku, keď by som ja len vyrastala, ona už je v armáde strašne dlho, mrkla a zaklamala rukou do vzduchu. Ešte stále sa vraj usiluje niečo nájsť. Vo vzduchu sa na chvíľu vznášalo ticho. Stála som bez pohnutia. Zo zárubne kuchyne ma pozorovala mamina s napätým úsmevom, otec sa v kresle neisto posunul, no zvonka nič nepovedal. Brieny ale ešte nekončila. Na znak sebairónie sa zaškľabila, v podstate som v tejto rodine jediná, čo to totálne zvážila, zasmiala sa, ako by tým pádom nič nenarobila. Všetci sme tušili, že niekto z nás si musí vybrať tvrdšiu cestu, len to málo kto z nás priznal. Žiadne kričanie, žiadna hnev, len nenútené odignorovanie. Kolegyne si medzi sebou vyhodili letmý pohľad, jedna sa zastavila v nevinnom polosmeve. Otec pokýval hlavou a vydýchol, no, každý máme svoje silné stránky. Silné stránky. Mama súhlasne prikývla. Označiť niekoho za nezávislého je vlastne obvyklá frazeologická zľahčovačka, keď nerozumieš, prečo ten druhý robí, čo robí. Nezasvietil sa tu žiadny výbuch smiechu, ani nebola potrebná, útok spočíval v tichom súhlase, v nenápadnom a predsa ničivom opakovaní. Brieny si položila ruku na Danielovo predlaktie a očami mňa zvodila v rámci vtipu. Vidíš, s čím sa musím čičiť. Ja som tu predsa tá zodpovedná. Zodpovedná? Cítila som známe svieranie v hrudi ako v 16, keď povedala kamarátkam, že podľa nej na školy nemám, ako v 19, keď môj vstup do armády označila za nejakú obchádzku. V armáde sú urážky hlásené hlasno, tak, aby ich každý počul. V tejto rodine ich balia do žartov. Daniel sa neusmiel. Nerozbehol sa ani na moju obranu. Iba ticho nasledoval pohľadom Brianu, potom otca, potom mamu a napokon mňa. Tá tichosť sa rozprchla vzduchom ako nepatrná vánka. Brieny ju ale rýchlo zaplnila, no veď jej to ide, len je to proste iné. Iné. Mohla som ju ignorovať. Mohla som vyzdvihnúť hodnosti, moje povinnosti, tie nekonečné hodiny, ktoré trávim nad dokumentmi o federálnych nariadeniach, o ktorých bežní ľudia ani nesnívajú. Namiesto toho som mlčala. Nakoniec prehovoril Daniel. Rodinná dynamika je fascinujúca, povedal pokojne. Brieny sa široko usmiela. To ani nevieš. Otočil sa ku mne. Ako dlho slúžiš? Spýtal sa s miernym záujmom. Takmer 10 rokov, odpovedala som ticho. To už nie je pokus niečo objaviť. V miestnosti sa až príliš stíšilo. Brieny sa znovu vysmiala, tentokrát trochu hlasnejšie, ale vie si stáť pri svojom. To uznávam. Ocko sa v kresle znovu odhrnul, zamrmlal, vždy bola vytrvalá. Vytrvalá. Žiadna urážka, žiadny kompliment, len spoľahlivá charakteristika. Danielova tvár zostala kamenná. Ty si teda seržantka, nakoniec sa opýtal. Prikývla som. Nie je náhoda, že si tam, kde si. A v tej chvíli som vedela, že aj ticho môže byť hlasné. V miestnosti na chvíľu zavládlo ticho. Brienna si prekrížila ruky na hrudi a na tvári jej ostal tenký úsmev, ktorý však začínal blednúť. Čím dlhšie bol v službe človek, tým viac si uvedomil, že hodnosť nie je len o rokoch, ale tiež o pravidelnom hodnotení a výsledkoch. Hodnotenie a čas, zopakoval som vyrovnaným hlasom. Danielove oči sa neotrhli odo mňa. Hodnotenie, upresnil a odvrátil zrak k jedálenskému stolu, kde mu ležal telefón. Potom sa opäť pozrel na Briannu. Spomínali ste, že riadite integračné harmonogramy, povedal jej. Áno, odpovedala rýchlo. Pre jeden z našich federálnych kontraktov. Ktoré oddelenie, opýtal sa Daniel pomaly. Systémová integrácia. Brienna prikývla. Presne tak. A kontrola toku dokumentov je teraz oveľa prísnejšia. Zladenie s compliance nie je nikdy vzrušujúce, poznamenal k veci Daniel bez emócií. Ale záleží na ňom. Máte pravdu, súhlasila som. Usmiala sa, ale v očiach sa jej myhla iskra neistoty. V tom jeden z kolegov si odkašľal,
nedávno sme mali recenzné kolo. Bol to poriadny tlak, Daniel ho však nevnímal, jeho pohľad stále spočíval na mne. V máji, spýtal sa priamo. Áno, odvetila som. Brienna zacítila náhlu triašku. Počkaj, čože, vierkla ticho. Daniel zmenil postoj, ako by zbieral vnútorné dôkazy. Vy robíte federálne integračné revízie, opýtal sa ma bez obalu. Áno. Pre dodávateľov. V izbe sa už nikto neusmieval. Brianina chrbtica stúhla. Malý svet, opakovala s pokusom o ľahkosť, no jej tón znel stuhnuto. Daniel sa neusmiel. Namiesto toho ma vyzval ešte na jednu otázku, do ktorej jednotky na Liberty patríte. Keď som odpovedala, prikývol takmer nebadane a zamrmlal, tak som si to myslel. Brienna nahla hlavu z jednej strany na druhú. Myslel čo? Daniel znova jemne, ale pevne zodvihol petu. Nie je to pobavené ani sarkastické, skôr dôrazné. Zaujímavé, odvetil znova, a slovo znelo tentoraz ťažšie. Otec sa naklonil dopredu. Vy dvaja sa poznáte. Daniel chvíľu mlčal, ako keby zvažoval, či to vôbec potvrdiť. Potom znovu obrátil pohľad na mňa, ako by potreboval, aby som mu to mlčky potvrdila. Brienna mu prsty zacvakala, hlas sa jej zadrhol, tempest. Nakoniec sa Daniel rozhovoril pokojne a vyrovnane, myslím, že sme už spolupracovali. Jeho hlas ani nepoviol a predsa v miestnosti znovu stíchlo. Z kuchyne vošla aj mamina, prekvapená táto situáciou. Pracovali spolu, opýtala sa zaskočená. Brienna v tom tichu vypskla nútený smiech. To nie je možné. Daniel ani chvíľu nemenil výzor. Federálna compliance revízia, ktorú sme prebehli začiatkom roka. Brienna len pokrútila hlavou. To bola naša systémová interná audit, púšťala sa do opačného vysvetlenia. Nie celkom interná, pripomenul Daniel spokojom, ako by rozprával o predmete prednasadenom na nástenke. Tentoraz sa nikto neodvážil otrčať poháre či skladať servítky. Len sme počúvali, ako Daniel pozerá na mňa. Identifikovala ste zraniteľnosť v compliance, oznámil stroho. Brienna zúžene pozrela na mňa a potom späť na neho. Akú zraniteľnosť? Zraniteľnosť počas prvej fázy integrácie, zopakoval Daniel rovnako chladne. Otec sa opäť odkašľal, to je vážne. Môže byť, prikývol Daniel. Brienna vykročila dopredu, hlas sa jej trasol, no nadovšetko zostávala odhodlaná, náš tím to riešil interne, okamžite. Daniel sa napokon obrátil na ňu. Keď sme to identifikovali, Steve Sargent Cole danú nezhodu označil, povedal bez emócií. A v tom momente sa v izbe stalo čosi nezlomné. Staré vzťahy, ktoré mali ostať zabudnuté, sa opäť vynorili a každý pohľad hovoril za všetko, dejiny medzi nami sa nepísali náhodou a teraz sa znovu čtali na povrchu. V obývačke rodičov ma moje pracovné zaradenie zrazu znelo cudzo. Nespôsobilo to žiadne nafukovanie ega, len všetko objasnilo. Mamina mi hľadala v očiach nový výpočet 10-ročných domnienok. Madison, hovorila zašepkane. Odpovedala som pokojne, ako by išlo len o každoročný prehľad. Brieny sa zasmiala ostro, počkaj, takže nás ona revidovala. A bola členkou tímu na posúdenie integrácie. Daniel sa nakrátko zamračil. Takto si to na práci neopisovala, vzdychol si. Brieny sa rýchlo ohradila, Daniel, interné detaily sa tu predsa nepreberajú. V miestnosti sa ochladilo. Nie dramaticky, ale badať to bolo. Jeden z Brianiných kolegov sa neisto presunul na stoličke, druhý pozrel k zemi. Otec sa natiahol v kresle a opýtal sa, no dobre, čo presne robila. Daniel, stále pokojný, vysvetlil, odhalila nezrovnalosť v dokumentácii medzi tým, čo má politika uvádzať, a tým, ako to natívne funguje v systéme. Mama rozšírila oči, ako by potrebovala preložiť, po anglicky, prosím. Daniel tlmočil, zachytila chybu skôr, než by prerástla do väčšieho problému. Brieny prekrížila ruky na hrudi. To bola len formátovacia drobnosť. Daniel pozrel na ňu, potom späť na mňa.
Nebola to formátovacia drobnosť. Nastalo ticho. Nepovedala som ani slovo, neodporovala som, nebránila som sa. Daniel pokračoval, nie že by sme ju obviňovali, opisuje to fakty. Ak by dokumentácia pokračovala ďalej v tom stave, spustilo by to formálny revízny cyklus. Otec sa zamračil hlbšie, to znamená meškania, prísnejší dohľad, možno aj ohrozenie dobrého mena. Nikto si teraz neprivoňal k poháru. Brieny chvíľu stratila iskru v hlase. Ale predsa sme to opravili. Áno, prikývol Daniel. Po poradách s remediáciou. Mama sa opäť natočila ku mne. Ty si to písala. Áno, odvetila som. Predložila som hodnotenie. Prečo si o tom nikdy nehovorila, spýtala sa pritom sklamane. Len som sa pokrčila. To bolo proste práca. Odpoveď visela vo vzduchu dlhšie, než by mala. 10 rokmi som domov prinášala zjednodušené verzie, opravujem siete, spravujem systémy, riešim IT záležitosti, nikdy som nespomenula, že hodnotím súlad s federálnymi zmluvami, ani že moje správy majú váhu ďaleko nad rámec obyčajného helpdesku. Briane sa zúžili oči. Tak to znie ako veľká dráma. Daniel zavrtel hlavou. Nie je to dráma, je to dôkladnosť. A to je podstata. Otec sa pomaly oprieva naspäť. Takže pomáhala vašej firme. Daniel bez zaváhania chránila integritu integračnej fázy. Slovo chránila dopadlo v miestnosti ťažšie než čokoľvek predtým, nie aspoňovala, nie pozorovala, ale chránila. Brieny vydýchla a pokrčila plecami. Ale veď je to jej práca. Nič osobné. Nie, je to profesionálne, súhlasil Daniel. Pozrel na mňa. Profesionálna práca sa obhajuje sama. Mama urobila krok bližšie, ruky spojac pred sebou. Netušila som, že robíš až na takej úrovni. Zvyčajne o projektoch nehovorím, odpovedala som. Preto, lebo máš bezpečnostnú previerku, doplnil Daniel. Presne tak. Brieny medzi nami načkrabla, takže ste na to len tak čumeli. Nebola to tajná agenda, usmiala som sa ticho. Len to nebola žiadna rozprávka. V armáde sa hodnotenia nehlásia s trúbou a pochodom. Robia sa, odovzdajú a ide sa ďalej. Daniel pokojne vykročil k stolu, vzal do ruky telefón, ale neodomkol ho, držal ho len voľne, ako by vážil vzduch. Keď sme prechádzali správu o náprave, pozrel sa na všetkých zúčastnených a pokojne povedal, odporúčanie je jasné, vyriešme to spoločne, namiesto toho, aby sme hneď volali vyššie, na mňa pozrel priamo, ako keby to rozhodnutie bolo zlomové. Brieny stisla čeľusť. Chceš tým povedať, že by sme zlyhali? Nie, odvetil Daniel, len včasné odhalenie problému nám umožnilo opravu bez tlaku externého auditu. Jeden z kolegov sklopil oči a potichu dodal, bolo to naozaj tesné. Daniel prikývol. Dobrá integrácia nerobí show, je to vždy presná práca, na chvíľu sa odmlčal. Presne takto ocenil aj seržant Cole. Otec ma sledoval s výrazom, ako by práve čítal zápis, o ktorom nevedel. Počuť ho bolo iba tiché, po celý čas ani som neodpovedal. Brieny narovnala chrbát a hľadala oporu, ktorá sa pomaly vytrácala. Tak čo teraz, opýtala sa. Že je to večerná hrdinka. Nehovoríme o hrdinstve, ozval sa Daniel, a určite nejde o zlyhanie, jeho hlas bol tichý, ale razantný. V tom okamihu už nikto nemal chuť naplniť opäť ticho slovami. Otec sa naklonil dopredu. Čo by sa stalo, keby sme to prehliadli? Daniel starostlivo vybral slová, v zmluve máme fázy kontrolnej zhody. Ak by sme chybu neodchytili a eskalovali formálne, spustil by sa dôkladnejší audit, viac dohľadu, oneskorenia, stovky otázok o vnútorných procesoch. Brieny sa chytro ozvala, ale zvládli sme to. Presne tak, prikývol Daniel so sebou. Včas a dôkladne. Z hrdla jedného z kolegov sa ozvalo tlmené zakašľanie, bolo to naozaj tesné, museli sme dokumenty upraviť okamžite. A v tej chvíli, v stíchlej jedálni,
sa zdalo, že to dávno vzdušné napätie nabralo nový tvar, pokojnejšiu istotu. Brieny mu vrhla ďalší pohľad, no tentoraz ho už neumlčal. Daniel pokračoval pokojne ďalej, naša interná správa odporúča vyriešiť to doma skôr, než sa to začne eskalovať. Otočil sa smerom ku mne a pokračoval šeptom, to odporúčanie vyšiel od nej. Otec nechápavo zažmurkal. Mohla to dať vyššie, však. Áno, prikývol Daniel. Bolo by to štandardné. Iskcelácia chráni recenzenta, ukazuje starostlivosť, vytvára papierovú stopu, ktorá ťa odpája od následkov. Ale zároveň to všetkých pozdĺž reťazca zbytočne zaťaží. Náhle sa ozval ešte jeden tichý hlas z rohu miestnosti, keby sme eskalovali, boli by sme v revízii aj niekoľko týždňov. Brieny naňho zízla, ako by sa dozvedela niečo nové. Mamina ma hľadela pohľadom plným prekvapenia, nikdy si o tom nehovorila, vyslovila skoro nesmelo. Nemalo to veľkú grády, odvetil som skromne. Problém sme vyriešili. V tom nie je nič malé, ozval sa otec. V našej rodine sa totiž vážili najmä tie výsledky, ktoré sa dajú preukázať, povýšenia, odmeny, tituly. Tichá prevencia sa medzi nimi neobjavovala. Daniel sa presunul k oknu, ruky voľne položené pozdĺž tela. Keď hodnotíme našich externých partnerov, začal a upriamil zrak na celú skupinu, nehľadíme len na výstup. Dôležité je aj pochopenie systému, skontroloval Brianu. Pochopenie systémov je rozhodujúce. Áno, rozumiem tým systémom, ozvala sa ona so zatiahnutým úsmevom. Daniel sa priamo nezaprel, niekedy som musel rozdeliam vnútri firiem navrhnúť, aby si vylepšili disciplínu v interných revíziách, veta nebola mierená jednoznačne na ňu, ale účinok to zanechalo. Brieny zovrela čeľusť. Naznačuješ, že moja skupina bola nedbalo. Naznačujem len, že cestu zdokonaľovania nemáme nikdy za sebou, odvetil Daniel chladne, profesionálne. Otec sa uvelebil v kresle s nepatrným pohybom od neisto položeného servítka. To už je však príliš aj na rodinnú oslavu. Daniel prikývol. Nechcel som z toho spraviť prednášku. Presne, vyhrkla Brieny a vyzeralo to, ako by konečne vydýchla. Lenže keď počujem, že niekoho nazývajú zlyhaním, pokračoval Daniel a pozrel sa na mňa priamo do očí, a dobre poznám jeho prácu z prvej ruky, tak to proste bije do očí. Jeho slová padli inak než doteraz. Nešlo o dramatický výkričník, skôr skutočnosť, ktorú nemožno ignorovať. Brieny ešte raz rozopla ruky v prekríženom postoji. Správaš sa, ako by som zachránila kontrakt. Hovorím len, že si počas náročnej fázy zachránila jeho integritu, opravil ju Daniel. Mamina prikývla a ticho zopakovala, integritu, roky som tuším počúval výrazy ako ambícia, viditeľnosť, kariérna trajektória, slovíčka na LinkedIn. Integrita sa na sociálnych sieťach neukazuje. Brieny mierne zakrútila hlavou. To sa celkom nafúkuje. Nie, pokrútil hlavou Daniel. Len sa to vyjasňuje, potom siahol do vrecka, vytiahol telefón, chvíľu sa pozrel na displej a znovu vytiahol oči na všetkých prítomných. Správa je stručná, oznámil. Žiadne preháňanie, žiadne nafúknutie, len fakty a kroky k náprave. V tom momente sa ticho okolo nás akoby premenilo na pavučinu, v ktorej každý pocítil váhu toho, čo znamená naozaj odviesť svoju prácu poctivo. Otec sa na mňa znovu pozrel, ako by prehodnocoval všetko, čo mu veril posledných 10 rokov. Pokrčil som plecami. U nás v práci je to štandard. Jeho pohľad sa prehlbil, keď Briane nedávno spomenul, že si robíš čaj. Tak toto si tým myslela, opýtal sa pomaly. Presne tak, odvetila Brieny, no v jej hlase bolo niečo nevyjadrené, hranica, ktorú nechcela prekročiť. Brieny vypustila krátky, frustrovaný smiech. Takže ste tu roky skrývali nejakú tajnú kariéru. Neskrývame nič, ohradil som sa. Len podliehame prísnej regulácii. Daniel prikývol. Viditeľnosť a dopad nie sú to isté, poznamenal pokojne a tá veta v miestnosti zarezonovala ako neviditeľný gong. Jeden z kolegov si nervózne prehodil váhu z nohy na nohu.
Od poslednej fázy sme sprísnili interné kontroly, vyhlásil ticho. Daniel ho neskritizoval. Je to zároveň lekcia. Pre všetkých. Brieny už nestála s vystretými plecami plnými sebavedomia, ale so stiahnutými ramenami a napätím v kolenách. Daniel sa naklonil trochu bokom, ako by rozprával nevine, ktoré oddelenie riešilo ten dokumentačný zádrhel. 1 sekundy váhania stačilo, aby bolo jasné, že odpoveď nespadla úplne hladko. Systémová integrácia, vysúkala Brieny. Daniel prikývol. Dobre. V miestnosti zrazu nebolo počuť ani hlások. Ani úsmev, ani šepot. Mama sa pozrela na Brianu, potom na mňa. Vzduch medzi nami sa zmenil pokojne, no nepochybne. Daniel schoval telefón do vrecka. Skvelá práca nepotrebuje potlesk, povedal vyrovnane. Nebolo to myslené priamo na mňa, namietla Brieny a upravila si sako, ako by tým chcela vrátiť rovnováhu. Je to zbytočne rozpitvávané, dodala s núteným smiechom. Hlavné je, že sme to vyriešili. Daniel nespochybnil jej slová. Vy ste problém identifikovali. A to je rozdiel. Otec si pomaly pretrel dlane. Takže jej tým niečo prehliadol. Daniel sa uškrnul skôr v duchu ako nahlas. Začiatok dokumentačného procesu nesedel s finálnou implementáciou. Otec si poškrabal bradu. To znie ako firemné slovíčka pre chybu. Brieny ostro pozrela naňho. Daniel prikývol, v každom projekte sú maličkosti, čo nesedia. Dôležité je, ako sa s tým naloží. Otočil sa trochu ku mne. V tomto prípade navrhli kolegiálne upraviť postup, nie formálne eskalovať. Mama vyzerala zmetene. Eskalácia znie zle. Môže narušiť chod projektov, priznal Daniel bez ďalších podrobností. Jeden z Brianiných kolegov sa znovu pozvoľna pohol. Keby sa to eskalovalo, išlo by vonkajšie hodnotenie. Brieny zovrela pery. Nestalo sa, povedal Daniel pokojne a chvíľu mlčal, kým sa napätie v miestnosti nerozplynulo. Pretože náš posudok bol disciplinovaný a primeraný. Slovo, disciplinovaný, akoby zabalilo celú debatu do dokonalého obalu. Brieny znovu prekrížila ruky, ale tentoraz to nebolo sebavedomé gesto, bola obranárka vo vlastnom tíme. Takže ak tomu dobre rozumiem, skočil do debaty otec, len preto, že píšeš správy, netvrdíš, že riadiš celú prevádzku. A práve to ostalo z minulého cyklu jemný, no rozhodný dôraz na to, čo naozaj znamená vykonať prácu dobre, bez zbytočného rozruchu. V miestnosti zavládlo napätie, no Daniel nezvýšil hlas. Presnosť v hodnotení bol základ každého úspešného kroku a tak zostal pokojný. Otec si ticho pískol medzi zubami, jediným znakom, že situácia ho znepokojila. Spolupracovník, ktorý ešte pred chvíľou hovoril, úprene sa pozrel na Brianu, potom na Daniela a opatrne vyslovil, po tejto fáze sme museli prepracovať náš interný protokol kontroly. Briany mu znova vrhla pohľad varovania, ale Daniel pokračoval bez najmenšej stopy podráždenia. Neustále zlepšovanie patrí k rastu, povedal vyrovnaným tónom a obrátil sa priamo na Brianu. V tvojej divízii sme zaznamenali oneskorenia v dokumentačnom reťazci. Svetlo reflektorov sa prvýkrát jednoznačne presunulo k nej. Briany sa narovnala a so zahrnutou sebaistotou odvetila, že ide len o tímový problém. Daniel však pokrútil hlavou, je to otázka vedenia. Znova nastalo hlboké ticho. Mama urobila dozadu drobný krok, ako by strácala istotu, kde má stáť. Nepovedal si mi to, dcéra, ozval sa otec, obracajúc sa k Briane. Bolo to interné, skomolila mama odpoveď, ako by tým chcela zmeniť svet. Každý tým má svoje detské choroby. Daniel prikývol. Presne preto robíme hodnotenia. Externý pohľad odhaľuje slepé miesta. Briany sa na okamih zatriasla. Znie to, ako by sme boli neschopní. Daniel jej mierne upravil pohľad. Hovorieval som len o oblastiach, ktoré si treba posilniť. Spolupracovník si znovu odkašľal, po týchto zmenách sme upravili aj schvaľovanie súladu. Briany neveriacky pozrela na ten hlas, no Daniel ostal pokojný.
Tá úprava zlepšila disciplínu v dokumentácii. Bolo to nevyhnutné, dodal pokojne, keď sa jeho oči stretli s rodičmi. Otec sa na mňa pozrel tak, ako keby prehodnocoval roky našich večerných rozhovorov. Myslíš, že za to môže Brieny? Postavila sa Brieny o krok dopredu. Daniel prikývol, práve ona odhalila medzeru. Prostota jeho slov zlomila akýkoľvek pokus o zrosičenie významu. A navrhla riešenie bez zbytočného eskalovania. Mohla to nahlásiť vyššie. Oboznámila sa mama. Áno, odpovedal Daniel. Otec sa obrátil na mňa, prečo si to neurobila. Lebo sa to dalo vyriešiť priamo na pracovnej úrovni. Eskalácia by všetko zbytočne spomalila, vysvetlila som pokojne. Brieny vydýchla prerušovaným tónom. Takže si nás chránil. Nie, uistil som ju, len som postupoval podľa predpisov. Daniel prikývol, predpisy s dávkou discretion. Vzduch v miestnosti sa síce zhusťoval, no nebolo to trápnosťou. Išlo o posun v perspektíve. Roky sme mali jednoduchú historku, Brieny budovala, ja som plnila rozkazy. Teraz tomu príbeh prestával sedieť. Brieny si znovu prekrížila ruky a jemne sa objala vlastnými ramenami. A čo teraz? Spýtala sa s ostrým nádychom. Pokračujeme interne, odpovedal Daniel, budeme ďalej zdokonaľovať procesy a posilňovať dohľad nad dokumentáciou. Žiadna hrozba, len profesionálne zhodnotenie. Otec na nich oboch nechápavo hľadel, znie to vážne. Daniel sa ku mne ešte raz obrátil, pripravený viesť nás v ďalšom kroku. Keď niekoho nazveš zlyhaním, povedal Daniel pokojne, a pritom vedel, že vďaka nej rodina odvrátila formálne eskalovanie protokolov. Tá veta znela ako rozsudok, hoci Danielov hlas sa vôbec nezvýšil. Nikto sa neusmial, nikto nezareagoval odľahčene. Mama zmäkčene prehovorila, Madison, my sme netušili. Nečakala som, že to budete vedieť, odpovedala som. Brianine oči sa stretli s mojimi, v tú chvíľu v nich bol zmätok a kúsok hnevu. Mohla si mi to povedať, vyčítavo začala, no ja som sa proti nej len udržala pohľadom. Nikto sa ťa nepýtal tak, aby naozaj chcel vedieť odpoveď. Jej pohrdlivé trhnutie hlavou mi dalo za pravdu. Daniel si na chvíľu skontroloval čas na mobile a schoval ho do vrecka. Zodpovednosť nepozná fasády, dodal úplne pokojne. Záleží jej na pravdivosti. Všetci sme akoby vstrebávali tížko tú úprimnú vetu. Po prvý raz tej noci nikto nesúďoval úspech podľa počtu lajkové či hitov. Vzduch v izbe zhustol, zrazu akoby nás všetkých spomalil. Ocko najprv odkašľal. Takže ty si celý čas robila takúto prácu, pozrel sa na mňa namiesto na Briannu. Áno. A nikdy ťa nenapadlo nám to vysvetliť, pridal sa. Nepromýšľala som, že by to bolo treba vysvetľovať. Jeho hlas neznel obhajcovane, ale vecne. Mama sa priblížila bližšie, ruky jej spočinuli jedna na druhej. Len sme to nevedeli. Viem, pokývala som. Brianna si znova upravila postoj, stisla čeľusť. Pripravila som sa, že ma tu ignorujete už celé roky, povedala. Ja som sa zhlboka nadýchla a stretla sa s ňou očami, porovnávanie nie je ignorovanie. Ale keď je neustále, vyvoláva to pocit, ako by si ma necenili. Nikoho už nemuseli kričať, aby sa v tej chvíli počulo pravda. Daniel stíchol a nechal rodinnú scénu rozvíjať bez ďalších zásahov z jeho strany. Ocko sa pomaly oprel do kresla. A ja som si myslel, že ty len opravuješ počítače, zammlal skôr pre seba. Ja budujem bezpečnosť, vysvetlila som. Hľadám slabé miesta, preverujem systémy, dbám na to, aby dokumenty zodpovedali realite. Slová boli jednoduché, bez technickej hantírky, ale presné. Mama hlboko vydýchla. Vždy sme si mysleli, že Brianina práca je náročnejšia. Brianna prudko otočila hlavu. Mami, ja netvrdím, že nie je dôležitá, odvetila som pomerne rýchlo namiesto nej. Len som nevedela, čo vlastne Madison robí. Dlho bolo pohodlné nevďať. Brianna si zložila ruky na hrudi. A teraz?
Nebudeme prepisovať históriu, odpovedala som pokojne. Len neakceptujem, že by niekto zlyhal. Slovo zlyhanie sa v izbe znova vznietilo, tentoraz bez predošlého istého tónu. Daniel sa znovu ozval, vnímanie sa mení s informáciami. Nebolo to nijako dramatické, malo to byť jednoduché konštatovanie. Ocko si pomalými ťahmi prešiel dlaňou po líci, ako by do seba vstrebával viac než bežnú rodinnú debatu. Keď si sa prihlásila na službu, ja som ťa podporoval, obrátil sa na mňa. Myslel som, že si vyberáš ľahšiu cestu. Musela som sa skoro usmiať, nič na tom nebolo ľahké. Ocko prikývol, bez ďalších slov. Brianin hlas mierne povolil, hoci ostávala napätá, nevedela som, že pracuješ na našom kompliancovom preskúmaní. Nevedela som, že patríš do toho oddelenia. A ja som nevedela, že sa na to chceš skutočne opýtať, uzavrela som ticho. V tej chvíli sme všetci prestali merať úspech podľa objemu slov a prestali radiť bez poznania faktov. A možno to bolo práve to, čo potrebovalo celá rodina. Ten večer sa vo vzduchu niesla ťažoba nerozpovedaných slov. Keď Brianna prehovorila, otvorila ústa, no zas ich zatvorila. Daniel nás pozoroval s pokojom profesionála. Hranice medzi prácou a rodinou sú dôležité, povedal vyrovnaným hlasom. Brianna sklopila zrak. Prvý raz dnes večer sa nepredstavovala sebaisto. Ten vtip o zlyhaní, začala ticho. Vtipy väčšinou nepotrebujú schvaľovanie davu, zareagoval som bez hnevu. Moja mama mala vlhké oči, nebol to naoko silný plač, skôr tiché slzy z toho, že pochopenie prišlo príliš neskoro. Nemali sme sa smiať, priznala nakoniec. Otec prikývol, ale ticho bolo tentoraz skôr zamyslené než ostré. Rokmi som do tejto obývačky vstupoval pripravený brániť svoje rozhodnutia. Dnes večer som už obranu nepotreboval. Daniel si pozrel na hodinky. Myslím, že by som mal ísť, povedal zdvorilo. Moja mama sa automaticky posunula k dverám. Ďakujeme, že ste prišli, dodala s pokorou v hlase. Keď sa Daniel chystal odísť, otočil sa ku mne, dobrá práca. Ďakujem, odpovedal som. Žiadne podanie ruky, žiadna ceremoniózna chvála, len tiché uznanie. Brianna sa dívala, ako odchádza, a potom obrátila zrak na mňa. Nepovedala som to tak, ako to vyznelo, snažila sa vysvetliť. Povedala si presne to, čo si vždy myslela, odvetil som pokojne. Len si nečakala kontext. Vyšlo z nej dlho zadržiavané vzdychnutie. Aj ja som tvrdo pracovala, zašepkala s menšou sebadôverou. Bremená študentských pôžičiek, očakávania korporácie, metriky výkonu, hodnotiace cykly, tlak bol reálny, no ani on neospravedlňuje zbytočné porovnávanie. Otec sa zdvihol na nohy. Som na teba dnes večer hrdý, povedal mne. Tá veta znela čudne, ako by sme spolu stáli na inom brehu. Nepotrebujem, aby si bol hrdý, opýtal som sa jemne. Stačí, ak nebudeš predpokladať. Prikývol ticho, férové. Moja mama ma potom objala dlhšie, než keď som prišiel. Mal som sa pýtať lepšie, zašepkala do môjho ucha. Možno áno, možno nie, odpovedal som. Nie všetky odpovede sa zmestia do bežnej večere. Posledný krát som sa rozhliadol po obývačke po rámovaných fotografiách, známom pohovke, tej istej miestnosti, kde som kedysi sedával ako tichý chlapec fascinovaný počítačmi. Všetko vyzeralo rovnako, no atmosféra sa zmenila. Brianna znovu zdvihla telefón, tentoraz nie na vystúpenie, ale aby niečo ustavične držala v rukách. Asi obaja ovládame nejaké systémy, zamyslela sa. Len iného druhu, usmial som sa. To stačilo. Vzal som kľúče zo stolíka pri dverách. Ideš už, mama sa pozrela prekvapene. Áno, otec sa pridal v tom istom tóne. Vieš, že nemusíš. Viem. Vystúpil som na verandu a cítil, ako mi na tvár dopadá chladný večerný vzduch. Dom sa za mnou zrazu zdal tichší než pri mojom príchode, bez skóre, bez potlesku, len realita nastavujúca opäť rovnováhu. Nie je čo vyhrať, žiadna trofej, žiadne oklasné obvinenie,
nejaká veľká ospravedlnenie. To, čo sa zmenilo, nebola stavba ani ľudia v nej, ale príbeh, ktorý som si o nich roky rozprával. V armáde nikto nerieši, kto je najhlučnejší. Rakúske hodiny tikajú pre každého rovnako. A tak je to aj doma. V tejto rodine vždy záležalo na tom, kto sa objaví v pravú chvíľu, kto pevne zabojuje a kto v rozhodujúcom okamihu ochráni spoločnú misiu. Na prvý pohľad sa to možno nezdá dôležité, veď rodinné oslavy nezvyknú byť bojovým poľom. No práve tam sa táto lojalita ukáže v plnej sile, aj keď ticho. Pomsta pritom nemusí kričať do sveta. Niekedy je to tichá korekcia, pokojné uvedenie vecí na pravú mieru. A občas stačí len pozorovať, ako sa pravda začína usádzať v miestnosti, ktorá ju nikdy nevolala. Práve vtedy sa skutočná sila prejaví bez zbytočného hluku. Skutočné víťazstvo v rodinnej dráme nie je v tom, aby ste dokázali, že sa mýlili. Víťazstvo je uvedomiť si, že ste nikdy neboli tým, za koho vás považovali. Ak ste sa niekedy cítili prehliadaní, podceňovaní, označení za slabšieho, vedzte, že nie ste sami. Čoskoro prinesieme ďalšie príbehy o pomste a o živote vojenských rodín, autentické, pevné a úprimné. Chcete viac takýchto tichých víťazstiev, kde sa sila neoznamuje, ale získava? Prihláste sa na odber nášho kanála.